Dovolil som si pripraviť len niekoľko mien, nie sú to všetci, sú to obete konania skupiny Čurilovcov. Sú to ľudia, ktorí boli stíhaní v rôznych prípadoch a často v prípadoch, kde sa predovšetkým manipulovali výpovede svedkov proti týmto osobám. Toto nie sú zatiaľ príbehy o tom, že takto ma strašili. Toto sú už obete, konkrétni ľudia s konkrétnymi rodinami a konkrétne príbehy. Toto je konkrétne apríl roku 2020, keď sa len rozbiehali pani Čurilovci, ako sa bavili na tému mŕtvého Igora S., obvineného, kde si samozrejme pán Čurila hovorí, že už dávno mu tak nechutilo pivo. K tomu si dáva emotikon, konštatuje túto formulu a túto vetu po tom, čo sa dozvedel, že sa im zase obesil niekto. Týmto tempom do obžaloby okrešeme. Keby sa radšej konkrétny obvinený pán Almáši zavesil, tomu by som aj na lano prispel, hovorí Dunčko. Čurila, ešte veľa špagatu sa minie. Čurilo, neboj sa brančí, zavesí. Čurila, už mám plán. Čurila, aj na ňom si zakladám. Takže, vážené dámy a páni, toto bol mentálny svet Čurilovcov. Presne podľa nejakého plánu, o ktorom tu hovorí Čurila, sa šiel vytvárať tlak na obvinené osoby. Nie s cieľom sa priznať, to by som ešte pochopil, že teda niekto chce vynútiť si priznanie, aj keď sa možno nič nestalo, ale s cieľom ich prinútiť k tomu, aby si zobrali život. Toto je krátka SMS-ka, ktorá sa týka prípadu okolo Dušana Kovačika, kedy hovoria, ja som to v parlamente neraz hovoril, ale zopakujem to rýchlo jednou vetou, smrť Dušanovi Kovačikovi v predklade, Boh nás potrestá, ako neuženieme na smrť. Toto je citácia z jedného výsluchu jedného kajúcníka, kde krátko prečítam len tú najdôležitejšiu pasáž. Navštívil ma Čurila s Ďurkom, oznámili mi, že moja spolupráca s OČTK je jediná moja šanca, že korešpondencia s domovom sa bude strácať, kontakt s rodinou mi nebude umožnený, alebo až potom, čo budem spolupracovať. Pochopil som, že proti tomuto systému nemám šancu. Všetci si spomínate, keď sme navštívili raz jednu diskusiu, ktorú organizuje novinár Vagovič v Lunabare a bolo to v predvolebnom období, konkrétne sme sa rozprávali s nimi o tom, aký máme my pohľad na činnosť Čurilovcov. Hovorím to len preto, že práve na túto našu návštevu v tom Lunabare si spomenuli aj vtedy, keď išli krstiť jednu z tých slávnych kníh, ktoré napísal pán Vagovič, a to skupinu alebo knihu o Čurilovcoch. Hovoríme o období november roku 2024, kde si krátko spomenuli, jak sme teda navštívili v minulosti ten Lunabar a dojde k diskusii, že čo keď prídu aj na krst knihy, čo budeme robiť. No a pán Čurila, mohli by sme dať ďalší obrázok, hovorí, už vtedy ste ich mohli radšej pozabíjať. To je mentálny svet Čurilu, nie s nami diskutovať, ale bolo jednoduchšie nás pozabíjať. V náväznosti na to nasleduje ďalšia SMS-ka, poprosím ďalší slide, kde Čurila píše, aj s mierumilovným pohľadom v očiach vniká nôž rovnako noblesne do medzilopatkového priestoru príjemcu. Takže pán Čurila má v hlave myšlienky a zaoberá sa tým dokonca, akým spôsobom by asi zaútočil na nás, lebo mimochodom do medzilopatkového priestoru sa má na mysli zrejme odzadu. To je ten hrdina a chlap Čurila, ktorý sa nedokáže pozrieť ani tomu, s kým nesúhlasí, do očí, ale zrejme by útočil odzadu. Advokát Rybár napísal známu to knihu 565 o tom, ako to bolo v podmienkach jeho väzby. A Čurila komentuje tohto pána slovami: toho vulgarizmus krivého, skorumpovaného by mal prevalcovať nejaký rómsky spoluobčan na Valci pri výstavbe obchvatu. Toto je prepísaná komunikácia opäť z novembra roku 2024, bavíme sa o niekoľkých týždňov, mesiacov dozadu. Vyšetrovateľa Čurilu a ďalších okolo neho obvinil a dotiahol pred súd vyšetrovateľ inšpekcie, ktorý sa volal Daniel Karaba a ktorý zomrel z neznámych príčin, teda zrejme lekársky známych, ale veľmi náhle. Túto okolnosť komentujú policajti spolu so svojím obhajcom Kubinom veľmi, by som povedal, expresívne a pre mňa nechutne, ale šťavnato, kedy sa vlastne na smrti tohto vyšetrovateľa svojím spôsobom zabávajú. Kubina sa pýta, čo sa mu stalo, či mu neexplodovalo náhodou svedomie. Ja len niektoré z tých výrokov budem čítať, sú tam zobrazené. Bez ohľadu na to, že to bol, a zase vulgarizmus, bol ešte mladý, mal ešte dosť času na návrat na cesty Pánové. Dobre, že sa mu horšie nestalo.
Chápete? Môže sa stať niečo horšie, ako keď umriete. Čurila. Možno dobre pre neho, keby zistilo, hovoríme o jeho novonarodenom dieťati, lebo deň potom, čo sa narodilo dieťa, zomrel tento vyšetrovateľ náhle. Akého má otca, tak by to decko sa, a teraz je tam opäť vulgarizmus, otcovou zbraňou. No a pán Kubina ešte sebe vlastným spôsobom, aspoň, že sa neobesil. Hovorím tú vetu preto, lebo všetkých, ktorých som predtým spomínal, to boli väčšinou ľudia, ktorí si zobrali život do besení. Dnes tu stojíme pred vami, lebo dnes začínam veriť aj týmto častiam textu, ktorý som dostal do schránky, kde sa vo februári v policajnej nejakej komunikácii píše, že vypočutý bol pán Čurila, po poučení k svojej osobe uviedol, že sa necíti byť psychicky v poriadku na vyšetrovateľa, či mu boli predpísané nejaké psychofarmaka, a ak áno, kým uviedol, že z hlavy nevie uviesť ich názov, má ich používať viacero druhov, viac sa odmietol k stavu veci vyjadriť. Ešte dajme ďalšiu časť tejto komunikácie, kým ju okomentujem krátko. Je možné hovoriť v súvislosti s Janom Čurilom, že ide o osobu vysokej nenávisti voči nadriadeným, respektíve vrcholným predstaviteľom, preto sme tu dnes. Pričom v niektorých správach pán Čurila uvádza skutočnosti o sebapoškodzovaní a samovražde. Popri tom som dostal informáciu v rámci týchto textov a je to, že Čurila je držiteľ 5 strelných zbraní. Čo niekto čaká, že počká pred miestom bydliska, tu predsedu vlády mňa, alebo niekoho, voči komu tu nenávisť prechováva, vrcholným predstaviteľom, a máme na svete druhého cintulu. Toto je svet Čurilovcov, pán Ganam, pani Benedikovičová z Denníka. Toto by ste mali písať, toto by ste mali rozoberať, toto by ste sa ich mali pýtať, ale mali by ste sa pýtať zrejme ich nadriadených personálnych a všeobecne aj na ministerstve vnútra, aj na prokuratúre. Čo s týmto hnojom? Kedy sa s tým vysporiadame? Pretože tak, ako sme povedali, pýta sa nás na to aj náš volič, aj verejnosť. Ja čítam v komentároch základný problém, ktorý majú ľudia s odpočtom toho, že toto obdobie rokov 2023 sme zatiaľ nedostali v žiadnej podobe odpovede na mnohé z týchto otázok.